Ďalší fantastický súboj. A máme tu aj KO ďalšie. Počkajme si na výsledok rozhodcu Daniela Malachovského. Videli ste súboj vo váhovej kategórii do 84 kg. A víťazom sa stal borec Roh Červený Marcel Lovec Lebiek Jager. Gratulujeme a poprosím borci, aby zostali, aby prišiel prezident svetovej verzie W5 Sergej Čepinoga, ktorý vám odovzdá teraz diplomy z jeho vlastných rúk. Obidva borci si zaslúžia poďakovanie, samozrejme. Ešte páni, to sú dary pre vás.